Vítajte pri tejto štvrtej kapitole, nazvanej Dvaja a dvaja po dvoch. Toto je z našej knihy Povolanie Ježiša Krista, hľadanie osoby pokoja. A pre vás, ktorí ste tu možno noví, my prechádzame skrze túto knihu kapitolu po kapitole a dám vám k tomu krátke vyučovanie, nejaké nástroje, ktoré vy spolu so mnou môžete použiť, aby sme poslúchli povolanie Ježiša Krista, ktoré nám dáva. A je to o tom hľadať osobu pokoja. Je to o tom naučiť sa, ako nájsť osobu pokoja. My všetci sme povolaní, aby sme prinášali ovocie. A prinášať ovocie, to neznamená, aby sme stáli niekde na pódiu v cirkvi alebo v Afrike, ale prinášať ovocie znamená nájsť túto osobu pokoja. Nájsť tú osobu, ktorú máme nájsť, ktorú nám dáva nájsť Ježiš, aby sme ju našli. A my sme zatiaľ doteraz dostali veľa odpovedí od ľudí, ktorí prečítali knihu a prečítam teraz jedno z Amazonu. Ten čas je teraz a len teraz. Torben je známy pre svoje kickstarty, kde naštartuje kresťanov v chodení do ulic, ohlasovanie evanjelia so znameniami a zázrakmi a s uzdraveniami. Táto kniha nám objasňuje metódu kickstartu, založenú na evanjeliu podľa Lukáša z kapitoly 10. A úžasné svedectvá a praktické informácie pre nás všetkých, aby sme mohli žiť život, o ktorom čítame v knihe Skutkov. A chcem povedať, že ten cieľ s touto knihou je naozaj dať vám nejaké jednoduché nástroje, aby som vám pomohol, aby ste mohli ísť von a žiť podľa, ako čítame o živote v knihe Skutkov. Aby sme pokračovali v živote s Ježišom, so znameniami a zázrakmi, vedený Duchom Svätým. A nielen to, že chodiť do ulic a ohlasovať evanjelium, ale ísť do domovov. A naozaj verím, že ten najväčší evanjelista nie je vždy ten, kto rozpráva najhlasnejšie, ale je to ten s tým správnym srdcom. A ak si napríklad doma s deťmi, no tak pozri sa, Boh ťa chce použiť. Nemusíš byť osamelý jazdec, ktorý môže ísť kamkoľvek. Boh chce, aby si sa stretol so svojimi susedmi a je čas, aby si začal poslúchať Ježišovo povolanie. Teraz je čas, kedy sa Ježiš vracia pre svoju cirkev. A on sa vracia pre cirkev, ktorá je úplne iná, než my poznáme ju dnes. Ako veľkú organizáciu. On sa vracia pre žijúcu cirkev, kde je život, ktorá je vedená Duchom Svätým, kde každý prináša ovocie vo svojom každodennom živote. A chcel by som začať prečítaním niečoho z Evanjelia podľa Lukáša z kapitoly 10. A potom vyvolil Pán aj iných 70 a poslal ich po dvoch pred svojou tvárou do každého mesta a na každé miesto, kde sa sám chystal prísť. A tak my tu čítame, že Ježiš poslal 70 na miesto, na každé miesto, kde sám chcel ísť, von do žatvy. A poslal ich von po dvoch. A to je to, na čo sa práve teraz pozrieme v tejto kapitole. Prečo ich posiela po dvoch? A ja si myslím, že jeden z tých hlavných dôvodov je učeníctvo. Učeníctvo. Niečo, čo my v cirkvi sme akosi stratili. Pozrieme sa na Ježišove slova. Kde vidíte nejakú cirkev, ktorá trénuje ľudí a vlastne zoberie ich a pošle ich von po dvoch, tak, ako to Ježiš prikázal. A veľmi často my netrenujeme ľudí a neposielame ich von do žatvy po dvoch. My sa stretávame a my chceme, aby žatva prišla k nám. Ale toto nie je to, čo Ježiš povedal.
On nás povolal a posiela nás von po dvoch. A chcem prečítať toto z mojej knihy, zo 4. kapitoly. Jedna veľká výhoda, čo sa týka učeníctva, je to, že ísť von po dvoch, že sa môžeme naučiť jeden od druhého. Keď hovoríme o učeníctve, tak potrebujeme porozumieť, že by to nemalo byť len na mieste v cirkvi, ale učeníctvo sa potrebuje udiať v našom každodennom živote. Je to niečo, čo môžeme spolu prežiť. A hoci sú nejaké veci, ktoré môžeme vyučovať na platforme v cirkvi, je tu tak veľa vecí, ktoré nemôžeme ľahko naučiť alebo ukázať z tejto platformy v cirkvi. A tak naučiť sa tieto praktické aplikácie, ktoré nemôžu byť naučené alebo ukázané z platformy v cirkvi, tak potom potrebuješ odísť von z cirkvi a ísť do skutočného života, aby si sa naučil a prežil to. A hoci cirkev môže vyučovať nejaké veci, tak je tu rozdiel medzi vyučovaním a vlastne ukazovaním toho, ako sa to dá prežiť v skutočnom svete. A áno, to, čo potrebujeme porozumieť, je, že my môžeme vyučovať niečo z nejakej platformy, my môžeme vyučovať niečo v cirkvi, ale čo sa týka prežiť to v skutočnom živote a poslúchať Ježiša, my potrebujeme odísť von. My potrebujeme byť von z cirkvi. My to potrebujeme robiť vonku. A keď to budete robiť po dvoch, tak je to veľmi často o mnoho jednoduchšie. No prečo? Pretože ak ste dvaja, tak si môžete navzájom pomáhať. Keď ste po dvoch, tak ten tlak z tej novej osoby, ktorú stretnete, je veľmi ľahko preč. A my to nazývame naštartovanie, kde naštartujeme ľudí. A pred niekoľkými rokmi som začal brať ľudí von do ulic, aby som ich naštartoval. A zobral som niekoho zo sebou a povedal som, hej, poď so mnou. Chcem ti ukázať, ako uzdravovať chorých. Chcem ťa naučiť, alebo ti ukázať, ako kázať evanjelium. A len tým, že som bral týchto ľudí von do ulic a ukázal im, ako sa to dá robiť, tak veľmi za krátky čas sa ich život zmenil. A oni sami to začali potom robiť. A toto je niečo, čo sa môžete naučiť von na ulici, keď idete po dvoch, ale nedá sa to naučiť len v cirkvi. A ja môžem stať v cirkvi a hovoriť ľuďom, hej, vy potrebujete, Ježiš povedal, môžete uzdravovať chorých, Ježiš povedal, kážte evanjelium a my to potrebujeme robiť, ale to nestačí hovoriť v cirkvi. Lebo skončíte s veľa poznaním, ale nemáte skúsenosti. My potrebujeme odísť z cirkvi, potrebujeme ísť von, do ulic. Tak ako Ježiš to urobil a poslal ľudí von po dvoch, aby mohli začať sa navzájom trénovať. A chcem prečítať ešte niečo z knihy. A videl som tisíce životov, ktoré sa zmenili skrze to naštartovanie a vedenie v učeníctve. Tým, že som zobral niekoho von a strávil som s ním možno len jednu hodinu. A vyučovaním a ukázaním im, ako poslúchať Ježišove príkazy, takou ukážkou, tak to zmenilo nielen život toho človeka, ale dokonca aj mnoho životov ľudí okolo neho. A toto je kvôli tomu, keď niekto je poprvýkrát naštartovaný a je mu ukázané, ako vykročiť, ako môže kázať evanjelium, alebo ako môže uzdraviť niekoho v mene Ježiša Krista, potom sa naučia aplikovať toto v ich každodennom živote a žiť to, kdekoľvek sa nachádzajú.
A táto forma učeníctva je niečo, čo sme práve začali a robíme len niekoľko rokov. A my teraz vidíme stovky tisícov ľudí, ktorí sú uzdravení. A 10 000 ľudí, ktorí uveria a sú pokrstení ako výsledok tejto aktivity. A je to tak veľmi efektívne, pretože to nie je len o vyučovaní, o tom, ako kázať evanjelium, alebo ako uzdravovať chorých, ale je to o vedení, o učeníctve a vlastne postupne, ako sa stávať Kristom. Je to o tom vyučovať ľudí ukážkou, príkladom, ako je možné toto žiť, tento život spolu. A tento typ učeníctva je niečo, čo nezakúsite, ak ste sami. A tak toto je aj dôvod, prečo mnoho ľudí preferuje ísť von do ulic s niekým iným. A chcel by som pokračovať. Predstavte si, ak ste nikdy predtým nešli von do ulic. Predstavte si, že ste nikdy neohlasovali evanjelium. Predstavte si, že ste sa nikdy nemodlili za uzdravenie. Nikdy ste nikoho nepokrstili vo vode. Nikdy ste nevyhnali démona. Možno je to takto. A potom je vám povedané v tomto stave, choďte a robte to. A to vôbec nie je jednoduché. Je to veľmi, veľmi ťažké, ak ste nikdy predtým to ešte neurobili. Ale potom si predstavte inak. Ja by som vám povedal, poďte so mnou. Poď so mnou, buď tu vedľa mňa a ja ti pomôžem, ja ti to ukážem. Ukážem ti, ako to robím. A tak ideme von, obidvaja, a ja ti poviem, pozri sa, takto sa modlím za niekoho. Teraz polož tam ruku a modli sa takto. Alebo takto kážem evanjelium. Alebo teraz ti ukážem, ako pokrstíš niekoho. Pozri, sadni si, zober hlavu a ponor ho a povedz, zomri s Kristom a povstaň s Kristom, mene Ježiš. A ak ja by som bol s tebou, alebo niekto iný by bol s tebou, tak poprvé všetok ten tlak zmizne. Už viacej nebudeš pociťovať strach ani obavy, pretože niekto je s tebou, ti to ukáže. A ak urobíš niečo nesprávne, tak vieš, že ten človek vedľa teba ti pomôže. A tým, že s niekým si, s niekým druhým, tak veľmi za krátky čas sa naučíš robiť všetky tieto veci. Bez nejakého veľkého tlaku a strachu. A potom to urobíš druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát a potom to môžeš robiť aj sám. A teraz to môžeš dokonca nielen robiť sám, ale môžeš to začať ukazovať ostatným, ako môžu robiť to isté. Takže ty im ukážeš a povieš, poď so mnou. Ja ti ukážem, ako sa to dá urobiť. A toto je to, čo my potrebujeme robiť. A toto je to, čo sa stratilo na mnohých miestach v cirkvi. Mnohí z vás ste sedeli v cirkvi po mnohé roky a nikto vás nevzal von a nepovedal, poď so mnou, poď, ja ti ukážem, ja ťa naučím, dovol mi ti to ukázať, ako sa to robí. A tak, ak to začneme znovu robiť, tak všetko ostatné, čo Ježiš hovorí v Evanjeliu podľa Lukáša z 10. kapitoly, a budem o tom hovoriť, sa to stane o mnoho ľahším. Prečo? Pretože nie si v tom sám. A máš pri sebe ľudí, ktorí ti môžu pomôcť. A toto je to, k čomu nás Ježiš povolal, aby sme robili. Učeníctvo sa neudeje v cirkvi. My môžeme robiť vyučovanie v cirkvi, my môžeme robiť rôzne veci, ale nie je to miesto, kde sa to udeje. Potrebuješ ísť von z cirkvi do skutočného života a tam to prežiť spolu s niekým iným. A Ježiš povedal, poď a nasleduj ma a ja vás urobím rybármi ľudí. Povedal,
poď a nasleduj ma a ja ťa urobím rybárom ľudí. A čo urobil? Prenajal si vtedy budovu a povedal, ty, ktorý ma chceš nasledovať, stretneme sa teraz každú nedeľu o 10. a ja ťa budem vyučovať o tom, ako môžeš byť rybárom ľudí. Nie. Alebo sadol si spolu v nejakom seminári s 2000, alebo stál spoza kazateľnice a učil, ako byť rybárom ľudí? Nie. Ale im to ukázal. Ukázal im to, ako byť rybárom ľudí. On použil silu príkladu a učil ich, ako sa to robí. A potom ich v Lukášovi 10 poslal, aby to robili. To nebolo ďaleko od toho. Prečo? Pretože oni už kráčali s Ježišom a už sa to naučili tým, že kráčali s Ježišom a videli, o čom to celé je. A toto je to, ako by to malo byť. A tak, keď sa pozrieme na povolanie Ježiša Krista a na to, čo Ježiš hovorí v Evanjeliu podľa Lukáša 10, ako nás volá všetkých, aby sme to robili, tak to môže na začiatku byť vyzerajúce celkom nemožné. Si povieš, hej, no, to sa nedá robiť, to ja nemôžem robiť, nemôžem žiť tak, ako ma Ježiš volá. Ale Ježiš poprvé nás nepovolal k tomu, k niečomu robiť, na čo nám nedal moc. A tak poprvé, on ti dal Ducha Svätého. A budem hovoriť o Duchu Svätom neskôr. A ak nemáš Ducha Svätého, tak potom nechoď von. Ešte to nezačínaj toto robiť. Ale choď na mapu poslednej reformácie, tellermap.com, nájdi nejakých ľudí, ktorí sa môžu za teba modliť, aby si prijal Ducha Svätého. Ale nielen, že Ježiš nám dal Ducha Svätého, ale dal nám aj ľudí okolo, s ktorými môžeme ísť von. Dal nám telo, dal nám cirkev, kde môžeme žiť tento život spolu. A tiež aj na našej mape tlr.com môžeš nájsť ľudí blízko teba, ktorí sú v tom možno silnejší ako si ty. A oni ti môžu pomôcť. Oni ťa môžu zobrať a pomôcť ti urobiť niekoľko z tých krokov. A to je tak veľmi dôležité. A áno, nie je to len vždy o tom chodiť von do ulic, ale ísť von do ulic je celkom dobrý začiatok tréningu. A to, na čo sa pozrieme neskôr, tak to je to, že veľa z toho, čo Ježiš hovorí, sa nedeje vonku v uliciach, ale vlastne je to v domovoch. Ísť z miesta na miesto, z domu do domu. A toto je to, o čom budeme hovoriť neskôr. A čo potom, ak nemáš nikoho, s kým ísť von? Tak chcem povedať, ani ja som nemal. Ja som nikoho nemal pri sebe, s kým by som išiel. Nikdy som nemal niekoho, kto by ma zobral za ruku a prakticky mi ukázal, čo by som mal robiť. A bolo to naozaj náročné, ale nemáme výhovorku. To nebola výhovorka. Prečo? Pretože my stále máme Ducha Svätého, ktorý je stále s nami. A tak dokonca, aj keď ja som nemal nikoho, ktorý by mi ukázal, ako sa robia tieto veci, tak stále som sa naučil jednoducho tým, že som vykročil a robil som tie veci. A potom môžem pomáhať ostatným ľuďom. A v tejto kapitole mojej knihy hovorím tiež o iných príkladoch toho, ako je to dôležité ísť po dvoch. A napríklad, ak sa rozhodneš v pondelok, že ja chcem ísť von v stredu. Naozaj by som chcel ísť von v stredu. Potom zavoláš niekomu a priateľovi a povieš, hej, mohli by sme ísť von v stredu? A on povie, áno, poďme v stredu. Poďme von. A vyzerá to ako dobrý nápad v pondelok, že chceš ísť von v stredu. A potom príde utorok a potom už prešlapuješ z nohy na nohu a rozmýšľaš a si celkom nervózny. A príde streda a si povieš, no, už to není dobrý nápad ísť. Ale čo sa stane? Stále ideš von. Prečo? Pretože už si sa dohodol s niekým. A už vlastne si zodpovedný za to ísť s tou osobou. A keď si sám,
tak je tu o mnoho viac výhovoriek, ako neísť. Prečo neísť von? A tak vás povzbudzujem, aby ste našli niekoho blízko vás. Aby ste našli niekoho, s kým sa môžete spojiť. A potom spolu, aby ste začali ísť von. A možno dokonca si pozriete spolu túto sériu vyučovaní, alebo si vezmete tú knihu a prečítate si ju spolu. A tak ste potom dve osoby. A potom môžete byť navzájom za seba zodpovední. A potom môžete ísť aj hlbšie a rozprávať sa o veciach v knihe. A potom máte pri sebe osobu, ktorá môže povedať, hej, poďme to urobiť. A dohodnete sa, poďme to urobiť v stredu. A potom to urobíte v stredu. A idete von spolu. A pomáhate si jeden druhému. A to je tiež jedna z tých silných vecí, byť dvaja. A tak slúžme Ježišovi spolu. Žatva je pripravená, ako sa na to pozrieme aj neskôr, ale robotníkov je málo. Žatva je pripravená a my potrebujeme ísť do žatvy. A tak modlíme sa, aby vás Boh poslal von, aby vás spolu zjednotil s niekým, aby ste to mohli spolu robiť. A potom zdieľajte aj toto video. A ja pôjdem potom krok za krokom a dám vám také nástroje, aby ste vedeli presne, čo môžete urobiť, keď pôjdete von po dvoch, alebo ak pôjdeš aj sám. A tak sa stretneme na budúce. Nech vás Boh žehná. Ahojte.